Chcel som sa ťa tu opýtať na lekárske tajomstvo. Samozrejme viem, že to je veľmi dôležitá vec, ale ako sa vyvažuje tá potreba držať to lekárske tajomstvo, utajovať tie skutočnosti s možno tým všeobecným záujmom spoločnosti, hlavne teda v takýchto prípadoch, lebo tuto práve kvôli tomu, že ten jeho psychiatér mu povedal, že je práce neschopný, ale nebolo to nejakým iným štýlom riešené so zamestnávateľom, tak o tom nikto nevedel. On aj tak išiel do tej práce a spáchal takýto čin, ktorý sme uzavreli ako atypickú rozšírenú samovraždu. K tomu sa tiež dostaneme, ale najskôr teda k tomu lekárskému tajomstvu. No tak v tomto prípade toto máme v našom geopolitickom priestore vyriešené oveľa lepšie, než tam, kde sa táto vec stala. Lekárskeho tajomstva som jednoznačne pozbavený, keď je ohrozené, keď dochádza k takémuto katastrofickému riziku ohrozenia. Tento človek nesmel riadiť dopravný prostriedok, v ktorom by mohol spáchať sebevraždu a potom odniesť na druhý svet stovky. 149 konkrétne v tomto prípade, hej.